No čau. Tak spomínaš si na toto miesto, čo sme tu boli ešte pred 20-30 rokmi? Páči sa ti tento park? Čo hovoríš na to? Je to paráda. No? Paráda, aj to slnko, že? No. Že čo? Dobre, potom, o chvíľu. Teraz ja robím ešte video. Pekná panoráma, že? Ocko, točím video. Povedz niečo na kameru. Nič? Nič nepovieš? Je to paráda. Čaute.